Zlatá pyramída pokoja, lásky a jednoty. Vedená meditácia s úvodným učením. Táto meditácia je inšpirovaná archetypálnou energiou bohyne Isis, tej, ktorá vedie. V staroegyptskej mytológii bola Isis manželkou boha Osirisa, vládcu, ktorý predstavoval život, plodnosť a božský poriadok, tzv. Mát. Osiris bol zabitý svojim bratom Setom. Jeho telo bolo rozsekané na časti a rozptýlené po krajine. Tento čin nebol iba vraždou, bol narušením poriadku sveta. Chaos vstúpil tam, kde predtým vládla harmónia. Isis zostala v hlbokom smútku. Stratila milovaného partnera, stratila stabilitu, stratila svet, ktorý poznala. Ale nezostala paralizovaná bolesťou. Vydala sa na cestu. Začala zbierať rozptýlené časti Osirisovho tela, jeden po druhom. Na symbolickej úrovni je to obraz človeka, ktorý po strate zbiera roztrieštené časti svojho vlastného vnútra. S pomocou Tóta, boha múdrosti a posvetného slova, Isis vykonala rituál moci. Pomocou vedomej vibrácie vdýchla Osirisovi život. Nie natrvalo, nie ako návrat do minulosti, ale dostatočne na to, aby sa mohlo uskutočniť posvetné spojenie. Z tohto spojenia sa zrodil syn Horus. Horus symbolizuje nový začiatok, nové vedomie, obnovený poriadok. Isis nevrátila minulosť, vytvorila nový život z chaosu. A práve o tomto je dnešná meditácia. 4 komory srdca, tzv. 4 aspekty lásky. Rekonštrukcia po strate sa deje v srdci. Učenie hovorí o 4 komorách srdca, 4 základných aspektoch lásky. Nie sú to komory v rovnováhe. Srdce sa môže liečiť fyzicky aj emocionálne a človek sa prirodzene dostáva do stavu radosti. Prvá komora, milujúca múdrosť, je schopnosť naladiť sa na vnútorný hlas, počúvať pravdu duše, nie hlas strachu, nie očakávania druhých. Je to začiatok transformácie. Druhá komora, milujúca láskavosť, začína súcitom so sebou. Predtým, než môžete byť láskaví k druhým, musíte byť láskaví k sebe. Bez pocitu viny, bez tlaku výkonu. Keď sa láskavosť obráti dovnútra, energia sa začne obnovovať. Tretia komora, milujúca sila, je odvaha konať podľa múdrosti srdca. Stáť vo svojom svetle, byť pravdivý k sebe. Milujúca sila je sila srdca, odvaha. Štvrtá komora, milujúca bytnosť, je stav, v ktorom už nemusíte nič dokazovať. Keď sú múdrosť, láskavosť a sila integrované, môžete jednoducho byť. A z tohto bytia sa rodí radosť. Nie eufória, ale pokojná, hlboká harmónia. Zlatá pyramída pokoja, lásky a jednoty je energetický nástroj, ktorý pomáha harmonizovať tieto 4 komory srdca. Je vhodná po období straty, smútku, vyčerpania alebo vždy, keď cítite potrebu vytvoriť nový vnútorný poriadok. Tak ako Isis použila vedomé slovo na novú tvorbu, aj vy dnes použijete vedomú pozornosť. Ak ste pripravení, môžeme vstúpiť do samotnej meditácie. Nájdite si pohodlnú polohu.
Môžete sedieť alebo si ľahnite. Dovoľte svojmu telu vybrať si to, čo je mu teraz najpríjemnejšie. Jemne zatvorte oči. Uvoľnite čelo. Uvoľnite čeľusť. Nechajte ramená klesnúť. Položte si ruky neprekrížené na oblasť srdca. A teraz začneme vedomým dychom. Zhlboka sa nadýchnite nosom a pomaly vydýchnite ústami. Opäť nádych, výdych. A ešte raz hlboký nádych a dlhý pomalý výdych. Teraz si predstavte, že pri každom nádychu vdychujete pokoj, harmóniu, svetlo. A pri každom výdychu z vás odchádza všetko napätie, všetká nervozita, všetko toxické, všetko negatívne, čo už nepotrebujete niesť. Nádych, pokoj, výdych, uvoľnenie. Nádych, harmónia, výdych, odchod starého. Nech sa vaša myseľ začne spomaľovať a telo sa jemne uvoľní. Teraz si predstavte, že nad hornou časťou vášho tela sa začína formovať jemné zlaté svetlo. Toto svetlo nadobúda tvar pyramídy. Jej základňa je na úrovni bránice v oblasti solar plexus. Jej vrchol siaha nad hlavu do priestoru 8. čakry. Táto pyramída je multidimenzionálna. No vy ju môžete vnímať ako zlatý trojuholník. Trojuholník, ktorý spočíva na vašom hrudníku. Pyramída je symbolom transformácie, premeny, metamorfózy z jedného stavu bytia do druhého. A teraz do nej vedome vložíme 3 vibrácie. Pokoj, lásku a jednotu. Presuňte pozornosť do ľavej spodnej časti pyramídy. Tam vedome vytvorte pocit pokoja. Ak by ste sa na seba pozerali zhora, videli by ste ho na ľavej strane. Pocíťte ho. Nech sa pokoj začne rozširovať. Každou bunkou vášho tela. Vedome ho zosilnite. Pokoj. Pokoj. Nech vaše telo začne jemne vibrovať pokojom. Teraz presuňte svoju pozornosť do stredu čela, do oblasti 3. oka. Vytvorte tu vibráciu lásky.
Predstavte si silný lúč nádherného ružovo-zlatého svetla, ktorý vyžaruje dopredu z tretieho oka. Láska. Nech toto svetlo špirálovito prúdi cez vaše telo, cez celé vaše energetické pole. Nech lieči, nech transformuje, nech presvetľuje každú bunku. Teraz presunte pozornosť do pravej spodnej časti pyramídy. Sem vložte vibráciu jednoty. Jednoty so všetkým životom. Spojenia so všetkým, čo existuje. Vedomie, že sme súčasťou jedného celku. Jedného vedomia. Jednej božskej podstaty. Teraz budeme prechádzať z jednej vibrácie do druhej. Napojte sa. Pokoj. Láska. Jednota. A znova pokoj. Láska. Jednota. Znova pokoj. Láska. Jednota. Nech sa tieto tri vibrácie začnú spájať do jednej. Nech sa trojjedinosť rozpustí do jednej energie, jednej vibrácie, jedného svetla, jedného vedomia. Zostaňte chvíľu v tomto poli jednoty. Ticho. Pokojne. V celistvosti. A keď budete pripravení, jemne sa nadýchnite. A pomaly sa vráťte späť do priestoru, kde sa nachádzate. Namaste.